mám tu list. Je od Katky. Píše list na rozlúčku a tam píše aj o tom, koho si zvolila za farmára týždňa. Keď včera vypadla Lenka, že odišla domov, tak úplne mi zhasla nádej, že ja môžem byť farmár týždňa. Lebo s Lenkou sme sa predtým bavili, ona hovorila, že dala by za farmára týždňa mňa. A jak sa stalo hento, že ona odišla proste preč a bol tam ten zápas, dueli, a všetko dopadlo úplne inak, ako sme všetci očakávali, tak hneď mi bolo jasné, že farmár týždňa určite nebudem.